V sobotu 16. decembra sa konal už 27. ročník medzinárodného cestného behu Hodonín-Holíč-Skalica. Rekordných 479 pretekárov z Čiech a Slovenska i ďalších krajín Európy privítal na štarte pri Hodonínskej radnici zástupca starostu Víteslav Krabička, ktorý zároveň odštartoval toto tradičné predvianočné bežecké podujatie. Pretekárov sprevádzalo príjemné počasie, bežalo sa za bezvetria pri teplote niekoľko stupňov nad nulou. Po úvodných kilometroch sa od hlavnej skupiny odtrhla česko-ukrajinsko-poľská trojica, ktorá do cieľa v Skalici už dobehla v zmenenom poradí. Víťazom sa stal Ukrajinec Oleksandr Matvíčuk v drese Demolexu Bardejov. Trať dlhú 12,5 kilometra absolvoval vo výbornom čase 37 minút a 44 sekúnd. Najrýchlejšou z pretekárok ženskej kategórie sa stala Petra Kaminková z AK Olomouc, ktorá prebehla cieľom s časom 45:12. Svoje zastúpenie mali aj na tohtoročnom behu atléti Holíča. Medzi mužmi dosiahol najlepší výsledok Gabriel Čermák. S časom 50:33 skončil na celkovom 61. mieste. O jednu priečku za ním sa umiestnil Erik Flajžík. Trojicu najrýchlejších Holíčanov doplnil Tomáš Winter, ktorý obsadil 80. pozíciu. Z holíckych pretekárok dosiahla najlepšie umiestnenie Maria Trissard z AK Junior. V absolútnom poradí si dosiahnutým časom 53:17 vybojovala v kategórii žien celkové 5. miesto. Už to behávam niekoľko rokov. Tento ročník je najúspešnejší zatiaľ? Čo sa týka času, tak áno. Mám to pod 54 minút, takže je to vlastne taký najlepší čas na tomto preteku. Je to tretí môj pretek a vlastne s najlepším časom doposiaľ. Je okolo 51 minút to mám. Ako sa vám dnes bežalo? Počasie aj tráte, poveternostné podmienky vám vyhovovali? Počasie je výborné, už od začiatku som sa cítil dobre pri roztréningu, takže super. Chystám sa na pretek do Kyjova 26. decembra a potom na silvestrovský beh v Senici sa chystám. No a budúcu sezónu znova nejaké polmaratóny, maratóny, znova. Behám ten Moravskoslovenský bežecký pohár, chcel by som ho dobehať, teraz sú vlastne posledné dva závody, je to Štepanský beh v Kyjove a Silvestrovský beh v Senici. Takže uvidíme, ako sa umiestní celkovo. V tomto ročníku organizátori poprvý raz zaradili súťaž družstiev. Československý pohár si vybojoval AK Kroměříž. Ďalšie dve miesta obsadili ASK Grafobal Skalica a družstvo Beháme SK.